májová Praha sa prebudila do kvetov ako vtedy pred 13 rokmi, keď nám na svojich tankoch priniesli červenoarmejci slobodu a život. Tohoročný 9. máj bol opäť v znamení už tradičnej vojenskej prehliadky. Dnes hrdo ukazujeme celému svetu, že si vieme dobre strážiť a uchrániť slobodu, vybojovanú tou najdrahocennejšou krvou. Áno, naša ľudovo-demokratická armáda je dobre vyzbrojená a pripravená a stojí na stráži mieru. Útvar za útvarom, zbraň za zbraňou. Táto armáda nikomu nehrozí, nechce dobíjať cudzie. Chráni naše domovy, našu budovateľskú prácu a radostný život našich detí. Pred československým pavilónom v Bruseli víta návštevníkov oceľová vizitka našej vyspelej techniky Kaplanova turbína. Potom prichádza k slovu naša moderná architektúra a smelé výtvarné pojatie celej československej expozície. A tu je jedna z najväčších zaujímavostí celej výstavy, náš Betatrón. Rovnako aj ďalšie stroje a zariadenia, označené dobre známy Made in Czechoslovakia, získavajú zaslúženú pozornosť odborníkov i prostých divákov. Náš pavilón v Bruseli sa ozaj páči. Ukazuje vlastne v kocke nielen našu slávnu minulosť, ale najmä šťastnú a tvorivú prítomnosť. A to je hlavné poslanie našej expozície. Povedať svetu pravdu o ľudovo-demokratickom Československu. Už 13. raz sa schádzajú najpoprednejší hudobníci z celého sveta na tradičný festival Pražská jar. Ako každoročne zmení sa aj v týchto dňoch naše hlavné mesto vo veľkú koncertnú sieň. Heslo tohoročnej Pražskej jary je meno a dielo popredného tvorcu našej súčasnej klasickej hudby Leoša Janáčka. Od jeho úmrtia uplynie tohto roku 30 rokov. Nevšedné dielo tohto veľkého moravského génia je stále viac objavované a obdivované celým kultúrnym svetom. Janáčkova rídzonárodná hudba sa prihovára stále vášnivejšie ku všetkým srdciam a pomáha tak vzájomnému porozumeniu medzi ľuďmi dobrej vôle na celom svete. A to je vlastné poslanie aj tohoročnej Pražskej jary.
budovy štátneho ústredného archívu v Prahe sme vstupovali takmer s rešpektom. História. To si človek spomenie na školu, na letopočty a tu zrazu ich vidíme pred sebou. Z podzemných trezorov sa vynorujú pamätné dokumenty a knihy, tie najstaršie písané rukou a krásne zdobené na pergamenových fóliách. Zakladacia listina Karlovej univerzity. Udelenie ervu Bratislave. Slávna zlatá bula Sicílska. A tak pred nami defilujú doklady slávnych dejín našich národov. Budeme si ich môcť všetci prezrieť na pripravovanej celoštátnej výstave dokumentov na Pražskom hrade. Prezident republiky dal pre ňu k dispozícii Vladislavskú a Španielskú sálu. Budú tu sústredené najvzácnejšie kultúrne pamätihodnosti z celej republiky a vytvoria tak poprvý raz celistvý obraz našej slávnej národnej histórie. Na politickom nebi je ešte stále zamračené. Barometer kultúry však hlási oteplenie. Mojsejevovci priviedli New Yorkčanov do varu. Všetky predstavenia sovietského súboru v Metropolitan Opere boli vypredané už dávno pred premiérou. Sovietských umelcov sa stalo prvoradou kultúrnou senzáciou. Nadšení Američania nechceli sovietských hostí vôbec pustiť z pódia. Dokonca americká tlač nazvala Mojsejevovcov najkrajším ľudovým súborom, aký kedy Amerika videla. Strahovský štadión v Prahe patril 9. mája našim motoristom. Na štarte sa zišli armádne celky 5 spriateľených štátov, aby vybojovali preteky víťazstva. Hneď v prvom kole došlo k niekoľkým nepríjemným pádom. I keď všetci mohli pokračovať v jazde, boli už pretekári opatrnejší. Veď umelá prekážková dráha bola nebezpečnejšia, ako sa na prvý pohľad zdalo. Od prvého až do posledného kola boli preteky zaujímavým súbojom našich a sovietských reprezentantov. Majster športu Karol Buchnar so štartovným číslom 3 bol stále sledovaný sovietským majstrom športu Borisom Ivánovom číslo 7. V závere obaja predbehli ostatných účastníkov o celé kolo. Víťazstva si zaslúžene odnieslo družstvo Dukly Praha pred sovietskými jazdcami.